Vítajte pri meditácii na uvoľnenie stresu a úzkosti. Ak je to možné, tak si ľahni na chrbát, jednu ruku si polož na hruď, druhú na brucho a zatvor oči. Sústreď sa na svoj dých. Aký je to pocit? Keď zažívame stres alebo úzkosť, máme často tendenciu dýchať najmä do hrudníka. To signalizuje nášmu telu, že sa nachádzame v nebezpečnej situácii, čím vytvárame ešte väčší stres a úzkosť. Aby si tomu zabránila, sústreď pozornosť na svoje ruky. Ubezpeč sa, že ruka, ktorá leží na hrudníku, sa nehýbe a počas celej meditácie zostane v tejto pokojnej polohe. Naopak, ruka, ktorú máš na bruchu, sa pri každom nádychu dvíha a pri každom výdychu klesá. Sústreď sa a spomaľ tempo svojho dýchania. Brucho sa pri nádychu dvíha a pri výdychu klesá. Po celú dobu zostáva tvoja horná časť hrudníka v takej polohe, aká jej vyhovuje. Buď pokojná. Opakuj po mne. Som v bezpečí. Aj keď cítim stres a úzkosť, prijímam sa. Je v poriadku, že sa takto cítim. Prijímam svoje emócie a nesnažím sa ich zahnať preč. Teraz si nájdi chvíľku a všimni si, aké pocity v tebe vyvolali tieto afirmácie. Je v poriadku, ak máš túžbu pokúsiť sa zbaviť stresu alebo úzkosti. Ale teraz, v tejto chvíli, to nechaj tak. Nie je čo na silu odháňať preč. Nie je čo ignorovať alebo pred čím sa skrývať. Je bezpečné cítiť svoje emócie. Predýchaj ich. Dýchaj do nich. Ich prijímaním zároveň prebieha tento magický akt prijatia seba samého. Iba akceptovaním sa môžeme skutočne posunúť ďalej. Je v poriadku, že cítiš stres a úzkosť. Dopraj si láskavosť a súcit potrebný na to, aby si dovolila cítiť to, čo cítiš, bez posudzovania, s láskavosťou a prijatím vo svojom srdci. Pokračuj v dýchaní do brucha. Pri nádychu sa brucho dvíha a pri výdychu sa sťahuje. Hrudník zostáva pokojný a nehybný. Si v bezpečí
a máš plné právo cítiť čokoľvek. Máš príležitosť naučiť sa, čo sa ti tvoj stres a úzkosť snaží povedať a aké zmeny možno budeš musieť urobiť vo svojom živote. Ako si predstavuješ svoj život? Čo musíš zmeniť, aby bol taký, ako si ho predstavuješ? Stres a úzkosť ti môžu pomôcť ujasniť si, čo skutočne chceš. Stres je do istej miery prospešný, no keď narastie do bodu, kedy už nebude užitočný, musíme sa z neho poučiť a nechať ho ísť. Ako ti môže stres pomôcť? Ako ti ukáže cestu? Ak chceš zistiť, ako využiť svoju úzkosť a stres vo svoj prospech a zlepšiť tak svoj život, využij svoje kreatívne myslenie. Predstav si život, aký chceš. Predstav si ten dobrý stres, ktorý vzniká vtedy, ak ťa niečo nadchýna. Vcíť sa do ňoho. Pri akých veciach vzniká? Čo ťa v živote nadchýna? Začni byť vďačná svojmu stresu a úzkosti, pretože ti to pomáha byť kreatívna v tom, čo skutočne miluješ. Zostaň v spojení s tým, po čom túžiš. Zároveň sa miluj a príjmi sa takú, aká si, so všetkým, čo cítiš. Zatiaľ, čo sa pripravuješ na ukončenie tejto meditácie, pomaly otáčaj ramenami. Pohni prstami na rukách a nohách. Ak ležíš, prevráť sa nabok a veľmi pomaly sa posaď. Pomaly otvor oči a vráť sa do sveta okolo teba. Poďakuj sa sama sebe, že si zapla túto meditáciu. Vráť sa k nej kedykoľvek budeš potrebovať akceptovať a prekonať akúkoľvek úzkosť s kreativitou a ľahkosťou. Buď na seba hrdá. Tvoje telo a myseľ sa ti poďakujú. Pokojne a s láskou vykroč do zvyšku svojho dňa. Si úžasná, magická bytosť. Namaste. Zdieľaj túto meditáciu s niekým, na kom ti záleží. Naším cieľom je, aby vám tieto meditácie slúžili pre vaše najväčšie dobro.
Ak sa vám meditácia páčila a chceli by ste nás podporiť, prosím dajte like, koment alebo odber. Nájdete nás aj na Instagrame ako Growly.sk. Namaste.